Prezidentka Zuzana Čaputová opäť prijala zástupcov miest, obcí a samospráv, tentokrát v priestoroch starej radnice v Košiciach. Hlava štátu vraví, že silné samosprávy sú najlepšou poistkou demokracie, akú krajina môže mať. Žilinský kraj zastupovali Erika Jurinová a Ján Prílepok. Aj vzhľadom na kompetencie prezidenta Slovenskej republiky je prirodzené, že je skôr hlasom rôznych združení, v tomto prípade napríklad nás, samospráv. Zaznelo to aj z úst pani prezidentky, keď povedala, že sa aj v posledných rokoch snažila ozvučiť ten náš hlas, a môžem to potvrdiť, že aj v posledných rokoch naozaj snažila sa aj vo vzťahu k jednotlivým členom vlády prezentovať potreby a požiadavky samosprávy. Toto stretnutie už malo skôr taký charakter trošku aj rozlúčkový. Stretnutie s predstaviteľmi samospráv bolo posledné v prezidentkynom funkčnom období. Technické služby majú nové úžitkové vozidlo na údržbu miestnych komunikácií a chodníkov. Vozidlo môžu využívať celoročne. V zimných mesiacoch budú využívať sypaciu nadstavbu s radlicou. V lete im budú užitočné zametače s regulovanými metlami a nasávacím hrdlom. Keď je takéto prechodové obdobie, že už by sa aj dalo zametať, ale musíme mať aj nejakú nástavbu ešte aj na tú zimu, tak pravdepodobne spravíme tak, že jeden ten stroj necháme ešte spravený na tú zimu, ale druhým už niektoré veci začneme robiť, tak aby sme mohli. Čiže aj v tomto sa taká flexibilita bude lepšia, a to isté na začiatku zimy. Nový stroj stal 54 100 €. Technické služby si ho zafinancovali z vlastných zdrojov. Mesto Dolný Kubín im poskytlo dotáciu v hodnote 17 500 €. Najväčšia mestská základná škola v Dolnom Kubíne, ktorá nesie meno slovenského básnika a spisovateľa Janka Matúšku, si uctila jeho pamiatku. 10. januára si pripomenuli jeho narodenie aj úmrtie. Janko Matúška by mal dnes 203 rokov. Okrem občasnej starostlivosti, ktorú naši žiaci s pánom učiteľom Vakoštíkom robia, tento pamätník, naozaj v škole si ho pripomíname portrétmi, textom hymny, na hodinách slovenského jazyka, na hodinách dejepisu, a veríme, že naozaj, že takýmto spôsobom by sme chceli tohto národovca, obroditeľa a autora hymny pripomínať dnešnej mladej generácii, aby neupadlo do zabudnutia. Janko Matúška sa narodil v Dolnom Kubíne v rodine remeselníka. Jeho legendárne verše reprezentujú Slovensko doma i v zahraničí. Na Bratislavskom líceu sa spoznal so Štúrovcami a rozvíjal svoje vlastenectvo vo svojich básniach.